Bullshit! Tam ma sleduje pedofil. Dobre, takže nie ja Nikome. Takže tu je Petardus a Nikome. Dneska budeme točiť 25 náhodných faktov o nás. Prvým faktom. Nie sme bratia. Druhým faktom. Je zlý, je som pekný. No dobre, takže. My sme si teraz zvážili. My sme sa rozhodli, že urobíme 25 náhodných faktov v jednom videjku. Prvý začnem ja, lebo ty chceš prvý? To je jedno. Dobre, tak idem prvý. Prvý fakt. Som futbalista. Druhý fakt. Mám jednu sestru. Tretí fakt. Moje najobľúbenejšie kluby sú Manchester United a FC Barcelona. Štvrtý fakt. Volám sa Peter Hudec. To už sme hovorili v Vareskom challenge. Piatý fakt. Mám dvoch psov. Jedného ratlíka, čo sa volá Linda, druhého koklíka, čo sa volá Lea. Šiestý fakt. Moje najobľúbenejšie herci sú Adam Sandler a Will Smith. Siedmy fakt. Občas kúkam horory z 80 rokov. No, všetky horory, čo som videl, sú z 80 rokov, takže to je no. Pozri si Scary Movie 4. Oj, ďalší fakt. Ozaj, rozhodneme sa. Keďže sme dva, tak ich bude iba 10. Alebo 12. No, takže. Ďalší fakt. Ďalší fakt. Moja najobľúbenejší druh hudby je rap a hip-hop. A tu je tam malá Linda. A to je Linda, je to ratlík. Jak vidíte, yellow pes. Je to hnedý pes. Má to uši a má to jazyk a tuto má chvost a riť. Aj niečo iné. Toto je malý Číňan. On netýrajte toho psa. Takže, teraz sme úplne išli preč od temičky. Takže, 9. fakt. Moji najobľúbenejší youtuberi sú Selassie a Duke. Dušan. Duklok. To sú moje dva najobľúbenejší. Ešte dve otázky. Tri, ale dobre. Ďalší, prestaň. Ďalší fakt. Verím na paranormál. Viem, som dement. Ďalší fakt. Keď budem dospelý, chcem mať dready. Také viete, ako má Separ, hentie zelené. A tuto možno budem mať tetovanie zubatej. A možno budem mať náušnicu. Takže taký rebel vole. Keď budem dospelý, no, toto musí byť veľmi dôležitý fakt. Takže, ďalší fakt. Hrám za... Za čo to hrám? Za TJ Kajal alebo FC Topolnica. Topar. Takže dúfam, že moje fakty sa vám páčili. Teraz ide Nikome. Au! Ja, fuj, toto vyzerá. Ja, Peťo. Nič nevidím, dobre. Ty bože, aká vlasy. Dobre. Niko, teraz 12 náhodných faktov o tebe. Prosím ťa, sadni si normálne. Nie, 13, 12. Keď si máš sadnúť normálne, tak som malý. Ty vole, dobre. Počkaj, ja sa musím prisunúť stoličku. Technické problémy, takže zatiaľ strih. Už si mysleli, že sme odišli, čo? Copyright. Dobre. Copyright po prvom videu, nevadí. No. Nie som zapredaný. Ja aj neukázal som značku. Ja som zapredaný. Dobre, túto si dám dole, lebo toto je zapredané. No, takže môj prvý fakt je moje dva najobľúbenejšie kluby. FC Bayern Mníchov, majster nemeckej Bundesligy a Real Madrid CF. Jaké sračky to máš za obľúbené kluby. Dobre, kľudný sám. Real Madrid, dvojnásobný majster. Nie sú to sračky, sú to kundy. Kundy. Môj druhý fakt je moji traja najobľúbenejší hráči. Lewandowski. Ja, že kamoši, ale dobre. Lewandowski. Neuer.
a Bale alebo Kroos. Takže 4. No, takže moja tretia otázka je, moja traja najobľúbenejší kamoši. Retardus, Ja som Petardus. Alien War Pekis, Čo to je? Kto to je Alien War Pekis? Sabolt. Sabolč? Áno, On sa tak volá? áno. Nemám mu reklamu! Alien War Pekis. Alien, Dobre. a je veľké a ostatné malé. Vare je spolu a Pekis je... Proste Sabolč. No, ďalší. No, a tretí je Frederik Frank. Freakers 007 Frank. A môj štvrtý fakt je, že hneď idem domov, lebo už je tma. Môj piatý fakt je, som u ňoho doma, u ňoho natáčame videá. Šiestý fakt je, mám jedného psa, ktorý sa volá, je to Beagle a volá sa Lou. A brata? Mám jedného brata, ktorý sa volá Patrik. 7 fakt. Ešte 6 faktov. No, 7. fakt. 5 faktov. 7. fakt. A toto je už 8 fakt. Ach jaj, Peťo. 7. fakt. Dobre, no. Moja najobľúbenejšia rozprávka z detstva bola Scooby-Doo a Tom a Jerry. 8. fakt. Moja najobľúbenejšia... I love you. Môj 8. fakt je... Toto je už 9. 8. Ale Môj 8. fakt dobre, je... tak 10. Môj 8. fakt je, že moja najobľúbenejšia značka, druhá najobľúbenejšia značka... Nemôžeš, lebo to im urobíš reklamu, chápeš? Kým nám nezaplatíte, tá jeho najobľúbenejšia značka nebude žiadna reklama. No, Dobre. Tak. no 10. fakt? Toto si nemám, brate. Mám tvoj nos. A nehodlám sa ti obrátiť. Dobre, hneď idem domov, Peťo. Dobre, no tak rýchlo. Ešte 2 fakty. Moje posledné dva fakty sú. Môj najobľúbenejší predmet je telesná výchova, druhý najobľúbenejší predmet je výtvarná a tretí najobľúbenejší predmet je hudobná. Nemusíš sa ponáhľať, máš ešte 20 minút, brate. Koľko je hodín? 8:08. Nie. Čo? 8:08. No. Ja! Ale Peťo, už je tma, ja nejdem domov. Dobre, takže Počkaj! Áno? Ešte môj posledný fakt. Moji dvaja najobľúbenejší spolužiaci sú Jakub Tuman, Roman Banci a tretiu nepoviem. Jeden má kanál Kuba Gamerit.sk a tretí nemá. No, druhý nemá. Ani tretia. Katka. Áno, je to dievča. A viete prečo? Je jeho najobľúbenejšia kamarátka. Možno frajerka. No. Bývala. Nie, už som sa schodil. Fakt? Po správach som svedžiť. Dneska ti to na Messengeri pošlem, dobre? Dobre. Takže... Bum šakalaka! Bullshit! Copyright z minulého videa. Z obidvoch videí. Bullshit. Dobre, bum šakalaka. Taka, jaka taka traka faka. Počkaj, ešte to nerob. Tento koniec je najlepší. Tento koniec.